Než začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Sem vás ľudia, vítam vás Andy Veľký pes po nejakom tom čase na mojom sekundárnom kanáli Andy TV Plus. A dneska sa pozrieme na nejakú skutočnosť ohľadom niečoho. A tou skutočnosťou je to, že budeme rozprávať o mojej v podstate ešte sme sa nestretli stále, to je aktuálne. Takže neviem. V podstate už je február, vo februári som sa mal stretnúť s TK teoreticky, ale nie je to až tak isté, lebo čo sa predpovie, to není úplne isté. Isté to bude, keď ju stretnem, hej? Takže, dobre. Čo sa týka môjho osobného rozvoju, ja si momentálne hľadám prácu, takže je možné, že by dievča mohol stretnúť, hej? Alebo ešte viete, že sa chystám ísť na vysokú školu, teda do tej Banskej Bystrice, takže teoreticky TK, jak má podobný zámer jak ja, by sa mohla nachádzať na tej škole. Čo ešte keďže je trieda v menšom počte, tak by to bolo ešte zaujímavejšie, lebo ešte skorej by sme sa vedeli stretnúť, jak keby sme boli niekde. Ale ona ani nemusí byť z mojej triedy, keď sa to vezme. Priznajme si. No, takže to bude ešte zaujímavé celé. Takže uvidíme, kde to dievča vlastne stretnem. No ale čo sa toho týka, ja musím len povedať toľko, že prečo ešte točím toto video, keď ešte som si stále úplne niečím istý a nemám žiadne iné novinky ohľadom nej, pravda? No, ja vám to vysvetlím. Jednoznačne toto video som musel nahrať z jediného dôvodu a tým dôvodom je ten, že proste momentálne nemám o nej žiadne info ani z astrálnych svetov, takže momentálne som na tom tak, že neviem o TK absolútne nič. Úplne som tak na tom, že neviem vôbec čo, ako by malo byť. No, momentálne ani neviem to. Len viem aspoň toľko, že ona by, a to aj vidím cez tretie oko, v podstate, že ona by nemala mať žiaden problém oproti mne, akože. To znamená, že je to úplne celkom normálna, zdravá ženská. To znamená, že je to fajn. To som práve potreboval, takže samozrejme, lebo mi bolo jasné, že ja by už bral všetko, ale mi jasné, že o koru by som sa nedokázal postarať. A so zdravou si budem akurát rozumieť, čo je easy. A jej možno budú vyhovovať moje benefity, lebo práve, že do kina bude mať lístok zadarmo. Keď sa to vezme. To nemusím riešiť, ako bude mať zadarmo vo videu, pretože to je moje súkromie. Ale, no, mám takú zmluvu s niektorými kinami, kde si môžem vybrať aj sám lístok zadarmo, ale väčšinou to nevyužívam. Ale pre ňu bych to využil, ale pre seba si vždycky ten jeden lístok zaplatím, aby podporil tých umelcov. Takže, tak. A je jedno, či ide o slovenský film alebo zahraničný. No. Ale jej nemusím. Ona môže mať ten jeden lístok vždy zdarma. A to je dobré. No, to by asi spotrebovala každá baba na rande, že? Aby mohla mať lístok zdarma. Ale to je asi pain. Tak to riešiť. No, ešte toľko k tomu. Ono ide o to, že proste od nej závisí zvyšok môjho šťastia, zvyšok celého môjho života, závisí od jednej osoby a to je TK, keď sa to vezme. Od nikoho iného to nezávisí tak, ako od nej. Pretože v prípade, aj keď mi je predurčená, ale že by sa nám nepodarilo z nejakého blbého dôvodu stretnúť, tak zostanem ja sám
A u nej je ešte ten problém, že ona tiež by zostala sama. Aj keď ona je normálna baba a vedela by si nájsť hociakého chalana, ale mala by tú smolu, že keby sa aj vydala, tak by sa s tými chalami rozviedla, pretože som jej určený ja. A toto asi žiadne dievča nechce, že? A tým pádom je to trošku blbé, no. No a tým pádom si myslím, že snáď také volačo nehrozí z jej strany, ale je otázka, lebo veľa vecí vidím, že nejako dokáže, ale je otázne, či tie veci, čo vidím, že dokáže, či si ich vôbec to dievča uvedomuje, že ich vie spraviť. Že sa vie na mňa napojiť na diaľku a tak, to je niečo neskutočné. A ja si, lebo viem, že väčšinou mladé baby alebo baby v mojom veku sa nevenujú duchovnú v dnešnej dobe, hej. Čo je problém, ktorý riešim, ale či ona si uvedomuje vôbec, že sa vie na mňa napojiť. To je otázne. Ale je to niečo fantastické, úžasné, lebo ja to neviem na ňu. To je niečo krásne. A ja to cením. Bol by som rád, keby to dievča v podstate stretol, lebo je možné, že by mohol aj môj kanál sledovať a ja o tom neviem, hej. Ale na druhú stranu, ja nepoznám ju. Ona mňa môže. V podstate ja mám pocit, že ma aj pozná. Len ja nepoznám ju. A to je také... Možno ma nepozná, ale je tam taká možnosť, že by ma mohla poznať. Podľa všetkého, čo vidím. A neviem, kto to je. Lenže z iného sveta ma pozná, ale z tohto je to otázne. Jediné, odkiaľ by ma mohla poznať, je skôr videnie a z internetu, nič inšie. V podstate, nemala by inú možnosť. Ale je to také, všelijaké. A tým si myslím, že je to dôležitý fakt, ktorý zhrňa túto situáciu. Ale od nej toľko v mojom živote závisí. Môže ma dostať úplne z mojich problémov životných. Môže ma dostať z veľa problémov, lebo je rozumná, inteligentná baba. Môže ma dostať zo sračiek, ktoré prežívam každý deň. V podstate môže ma dostať do plusových čísiel aj vo finančnej stránke, lebo ona má na to, aby zarobila veľa peňazí čistou legálnou cestou. Aj keď si to možno neuvedomuje, lebo má to v hlave proste. A to mám síce aj ja, lenže mňa tu brzdia iné okolnosti, ktoré ju brzdiť už teraz nemusia, ale mňa to brzdí, hej. Ale keby ju stretol, tak sa viem z toho vďaka nej vytiahnuť. Od nej závisí v podstate celý môj život, keď si to vezme. Toľko na tej jednej babe záleží. A to je najhoršie na tom, že ja vôbec neviem, kto to je. Ale závisí od nej veľmi veľa. Veľmi veľa. Až moc. A myslím si, že to je dosť dôležité zmieniť, pretože závisí od nej celý môj život, závisí od nej to, či budem mať v živote deti, lebo keby nestretol žiadne dievča, a to nielen TK, tak by v podstate nemohol mať deti, lebo čo si ich spravím sám? Rozmýšľajme. Darmo mám to, čo mám, keď ako s tým sa deti robia, pravda, ale keď není tá baba, ktorá by tých vyniesla, že? Takže v podstate od nej závisí aj život môjho potomstva a to je dôležité. Od nej závisí všetko, celý môj život. Možno aj raz môjho YouTube kanálu, dokonca aj to, či bude monetizovaný. Od nej všetko záleží, proste úplne od nej všetko závisí. To je tak. Keby ju nestretol, ja ostanem sám. A to je to najhoršie, čo môže môj život postrediť. Pretože nikdy by som nechcel ostať sám. Nikdy by som proste nechcel byť sám, lebo to je to, čo nikto nechce zostať sám. Poznám pár ľudí, ktorým sa to stalo a nie je to nič, čo by bolo príjemné, že? A myslím si, že ja to zažiť nechcem proste a dúfam, že ju stretnem. Lenže u mňa záleží to, že musím na sebe dosť duchovne pracovať, aby ju stretol. Ale na tom makám, robím, teraz som dosť unavený aj po duchovnej stránke. Nemôžem z toho vždy mať na maximum všetko.
ale chápeme sa, že to není také zase jednoduché, jak to... Ježiš, je bol mi opresor. Jak to je. Proste... Ono, nemôžem na sebe pracovať stále a intenzívne. Prečo ma zabil? Kto mu dal na to právo? Proste, je to tak, že nemôžem na sebe stále pracovať, lebo keď budem v kuse na sebe pracovať, tak by som sa mohol z toho zblázniť. Akože to není to akože také ideálne, jak si každý myslí. Ako môžem pracovať len mierne, nie veľa. A to je dôležitý fakt, ktorý sa musí nechať, pretože je to tak. Takže ja dúfam, že sa nám toto kratučké video, není moc dlhé, o TK ľúbi, lebo v podstate ono je to tak, že dávno budem o nej špekulovať, jak vyzerá, čo robí, kto to je, čo to je. To by boli stále iba špekulácie, pokiaľ nestretnem kontext jej pravdy sa v mojom živote vytráca. Bo nemám ju tu pri sebe, aby mi ju povedala a aby bola pri mne, hej. Takže v podstate to nemôžem riešiť. Dôležitý faktor v našom budúcnosti, nášho vzťahu alebo vo vzťahu ako takom je ten stretnúť sa. Nájsť sa spolu. To je dôležitý fakt, ktorý treba. A keď to zvládli iní ľudia, ktorí mali takto určené vzťahy dopredu, roky boli sami, možno to dievča mohlo medzi tým niekoho mať, ale väčšinou tí chalani boli sami. A niekedy aj babi, že chalani zas mali babi a nemali babi tých chalanov. A nakoniec si našli to svoje šťastie, tak ja nevidím dôvod, prečo by som ho nemohol stretnúť. Proste. Ja myslím nad tým pozitívne, ale fakt závisí, keď nám to bude fungovať, čo myslím si, že bude, ale závisí od nej fakt celý môj život. Takže to je veľmi dôležitý fakt, lebo ja som si sám vedomý, keď ju nestretnem, ostanem sám. Bo ona je tá, čo má nás prevádzať celým môjim životom. A ja mám to šťastie, že môžem tu TK mať. Čo druhí chalani to šťastie nemusia mať, keď to vezmeme. A to sú veci, o ktorých väčšinou nechcem na YouTube ani rozprávať, aj keď o niektorých takých viem. Ale nebudem o tom hovoriť, pretože nechcem o tom hovoriť, lebo je to ich skúsenosť a nechcem, aby o tom vôbec vedeli, že o tom viem, že nebudú mať ich v živote dievčatá alebo tak, hej. Takže, ale väčšinou tí chalani majú nejaké zdravotné problémy alebo tak, že kvôli tomu a mne je to väčšinou aj ľúto, že v podstate, že oni budú akože tak. No ale keď sa to vezme, tak čo už, je to život. Ale v skutočnosti ja mám to šťastie, že mám určenú TK do života. Takže v podstate ja nemusím byť sám. Ja môžem byť s ňou. A ja verím, modlím sa, dúfam, aby ju stretol. V podstate aj teraz som schopný dať za ňu jeden odčeráš, keď sa to vezme. Ako to je tak silná modlitba, že som mu schopný pre ňu obetovať, keď sa to vezme. Takže to je proste niečo, čo je fakt. A najväčší pain je to, že ešte s ňou nie som. To je to. To je najväčší pain v mojom živote. Tá najväčšia bolesť, keď sa to vezme. Takže tak. A ja dúfam, že toto video sa vám ľúbilo. Je síce na sekundárnom kanáli, ale dám spoluprácu aj na môj hlavný kanál v tomto videu. Ako YouTube vymyslel spolupráce, ako dobre, že môžeme spolupracovať takto s viacerými youtubermi a nahodiť si kanály. To je super, keď s niekým točím video, že takto môžem mu jeho kanál dať. Trebárs. No ale v prípade, že som minule robil streamy so Safim, neviem, jak by mu na to dal tú spoluprácu, lebo to on musí potvrdiť. A to on musí mať ten link, čo mu na tú spoluprácu posielam. Ja jemu to viem dať cez Discord, tak mu môžem nahodiť tam, kde som s tým streamoval, tak tam mu potom skúsim. Ale neviem, jak by spravil, lebo vo jednom videu, aj keď to nebolo počuť, bol Vajdy v jednom streame. Neviem, jak by dal Vajdy mu spoluprácu na noho. No. Takže tak.
Ale čo sa týka môjho kanála, tam mám spoluprácu, viem dať aj... To je zaujímavé, že viem dať na svoje vlastné kanály spoluprácu. To je easy. To je niečo proste, čo je... ako super. Akože chápete. Takže dúfam, že to chápeme ideálne. Dobre. Keď sa vám video ľúbilo, dúfam, že áno. Dúfam, že ho oceníte lajkom, komentárom, odberom, zdieľaním. Keď máte tu možnosť na telefónoch, ja to ešte bohužiaľ nemám a YouTube vám tu možnosť ponúka, keď ju máte, tak budem rád, keď mi dáte aj zviditeľnenie. A majte sa krásne, užívajte si život a teda čus u ďalšieho videa. Čus!